Dobre, čiže ideme si odskúšať novú prílbu Aeroch Commander v carbon verzii. A skúšame teda náklon. Skúšame hlavne zvuk. Kamera DJI Action 2 a prepojená cez kábel na mikrofón Rode lavalier. A ide o káblové spojenie. Ten mikrofónik je tak maličký, že ho mám v prílbe v tej oblasti brady. Mám iné rukavice na motorke. Musím si zvykať, trošku inak sa radí a hlavne neviem radiť bez elektrickej cigarety, lebo furt som fajčil na ne a teraz som zmenil prílbu, na ktorej sa fajčiť nedá. Čiže plné prsty mám voľné, tak teda ako má byť, ako má správny motorkár jazdiť, a paradoxne sa mi radí horšie ako s tou cigaretou. Dobre, skúšame aj tú prílbu. Prílba má celkom dobrý uhol toho vizoru, čiže vidím celkom pekne do strán, keď sa otočím. Myslím, že je to lepšie ako na tom BMW System 7. A... OK, kamerka nám flashuje červené, čiže točíme. Tuto si dáme skratku doprava. Ideme sa logicky pozrieť. Dneska je krásny deň do okolia Bratislavského hradu. Toto pred nami je Slavín. Tam máme, myslím, Sladkoviča, ulica Tolstého. Je Matia Bela. OK, a my ideme doprava. Takto sme sa vyhli tomu semaforu a tomu autobusu, paradoxne. Možno ten autobus už dávno prešiel, nie? Dobre. Radí oveľa horšie v tých rukaviciach tenkých. Dobre, toto je ulica Palisády, napravo je Godrova, ktorá bude čoskoro premenovaná na ulicu Nemcova. Ideme pozrieť tých Rusov. Serem na nich. OK, traktor je tu. Traktor ruský, čiže ukrajinských farbách je stále tu. No a my ideme hore po tej ulici Palisády. Na konci ulice sa nachádza samozrejme po ľavej strane Bratislavský hrad. Čelne pred nami bude parlament. A slovenský parlament vyprodukoval na 30 rokov slovenskej histórie rôzne osobnosti. Nám samozrejme rezonujú najviac všetci tí lumpovia. A tých tu môžeme narátať požehnane. Dobre, zvykám si na tú prílbu. Testujeme raz, dva, tri, raz, dva, tri. Pohneme sa v kopci. Je o čosi hlučnejšie ako to BMW System 7. Áno, krásny hrad pred nami. A tu máme náš už spomenutý parlament.
No a poďme rátať tých lumpov. Tuto končia palisády, začína Mudroňová ulica. A pár metrov od parlamentu máme lumpa číslo 1, ktorého som minule opomenul, a to je tu naľavo. V tejto nenapadnej brane 11A je palacka. A to sú známe kauzy a maléry účetního SDKU. Tuto je pred nami dom Kvietikov, áno, ten biely. Myslím Kvietika herca, samozrejme toho za lumpa nepovažujeme, ale jeho syna. A samotná hercová vila prešla veľkou rekonštrukciou, teda aspoň zvonku, počas bačovania malého Kvietika, myslíme hercovho syna, nie vnuka, ktorý robil kariéru počas vládnutia Smeru a teda bačoval na kyčuru s eurodotáciami a nebolo to až tak ďaleko od domu jeho otca a tie dotácie a provízie z tých dotácií fyzicky preberal v hotelovej izbe tohto hotela Albrecht, to je táto žltá budova pred nami. Dokonca jednu izbu mal na to vyhradenú. Toto je hotel Albrecht. Tu svojho času varieval, možno ešte varí Židek. Áno, čiže tuto vybrali provízie, myslím 10, 15, 20%. No, toto biele pred nami je Suchoba, už priznaný podvodník, tiež par excellence. Táto vila je postavená za moje, za vaše, za všetky peniaze, všetkých daňových poplatníkov. Susediaca parcela prázdna stále, patrí Suchobovi samozrejme. Tí ľudia nechcú mať v susedstve, pokiaľ možno nikoho. Nepôjdeme ani tak ďaleko, zabočíme doprava. A pozrieme sa tu a tu nás čo chvíľa prekvapí vila Miroslava Výboha, ktorá je žijúceho momentálne v Abu Dhabi, ak sa nemýlim. To je krásna výhliadka, pozrite sa na to. Tieto domy dostali ocenenie architektonické, nádherné vily. A my tu zabočíme doľava a ideme sa pozrieť na Darebaka číslo. A toto pred nami, toto čierne, bielo-čierna stavba. Toto je Výbohov dom. Takto, teda podľa všetkého by malo byť prázdny, keďže Fico tam letel tryskačom z Kaliňákom poradiť sa, lebo v obvinenie sa už najnovšie rozšírilo aj na Kaliňáka a to bolo treba prebrať s Výbohom, tak Fico nasadol do tryskača, štvrtok, v nedeľu sa vrátil, vybral sa samozrejme Milenku, platil to podľa všetkého, podľa vyjadrenia Kaliňáka Kaliňák. Fico neskôr cestu odôvodnil, že nešlo o žiadnu luxusnú dovolenku, ale o poskytovanie právnych služieb. Komu? Samozrejme vieme, Výbohovi. A tým chlapcom už tečie do topánok. Toto je pred nami Slavín, britská ambasáda. Tuto Fico ešte stihol organizovať protest na podporu mieru. Počkaj, ešte by sme stihli. Stihneme? Poďme sa pozrieť. Poďme toho lumpa, toho prepustili, myslím. A teraz rozmýšľam, ak sa volá. Malý Laco je sused pána Kňažka. Bašternák, áno, Bašternák. To Tehlové, myslím, že Kňažkové a to za tým tá zrúda. To je malý Laco. To je ten kamenný múr s tými garážami pred nami. Dobre, poďme sa mi pozrieť ešte na strampatého. Rozumiete, prejde pár minút a pomaly každý druhý dom na tejto ulici patrí podvodníkom, zlodejom.
po niektorým už usvedčeným, po niektorým čo chvíľa, dúfajúc. No a toto je počiatková vila. To je samozrejme tiež stavaná za rôznych kontroverzných zdrojov. Toto je on, počiatek. Toto bola záhrada, bývalá záhrada, ktorá patrila. Tam je hore tá vila Dubčeková. Myslím, že jeden z tých Dubčekov synov predal tú záhradu. Dobre, takže koľko vám to trvalo? 5-6 minút. Videli sme koľkých? 4-5? 6 lumpov. Samozrejme ešte vo Fialkovom údolí boli nejakí. Tuto máme ďalšiu ulicu Okaníková, tam je podvodník Par Excellence, Fico. A teda. Dobre, takže toto bola krátka jazda po vilách na palisádach.